Trojica súťažiacich, skúška ich vedomostí a napokon lákavé ceny. To je stručná charakteristika našej súťažno-vedomostnej hry. Dámy a páni, vítajte v pokušení. V dnešnom pokračovaní sa nám predstaví pán Vladimír z Bratislavy. Dobrý deň. Pán Vladimír je tu druhýkrát. V predchádzajúcej hre uspel a priniesol si 44 000. Jeho súpermi budú pán Peter z Bratislavy. Dobrý deň. A pán Dušan, takisto z Bratislavy. Dobrý deň. Kandidátov na víťazstvo poznáme. Ideme súťažiť. V prvom kole na vás čaká týchto 8 tematických okruhov. Máme tu pseudonymy slovenskej literatúre. Téma Dušan Hanák. Pokračujeme hudobnou anketou Slávik 2003, slovenské príslovia o ženách. Pôjdeme sa pozrieť do Egypta, indiánski náčelníci. Máme tu niečo z fyziky a posledná 8. téma, rozhlas na Slovensku. Ideme na prvú otázku. A tá je z témy rozhlas na Slovensku. Jej hodnota je 3000. Obľúbená mládežnícka relácia, pomenovaná podľa zväzáckych uniforiem, vysielala sa od roku 1961 do roku 1990. Moderoval ju Ernest Weidler. Jej názov? Vladimír? Modrá vlna. Pamätáte si to? Na modrej vlne, áno. Ideme do Egypta. Otázka má hodnotu 2000 korún. Vrcholom mierových snách tohto egyptského prezidenta bola dohoda z Camp Davidu, ktorú uzavrel s Izraelčanom Beginom. Obom dali Nobelovú cenu za mier. Jeho meno? Dušan? Anwar Sadat. Anwar Sadat, a v roku 1981 ho zavraždili vlastní vojaci. Islamskí fundamentalisti, áno. A máme tu tému hudobná anketa Slávik 2003. Hodnota tejto otázky je 3000 korún. Ktorá spevačka získala Zlatého Slávika? Peter? Miša. Presne tak. A pri tejto téme ešte zostaneme. Peter, otázka pre vás za 2000. Vymenujte 3 hlavné kategórie hudobnej ankety Slávik. To je najlepší spevák, spevačka a skupina. Nemám, čo by som dodal. Máme tu tému pseudonymy slovenskej literatúre. Otázka je za 1000. Narodil sa v Zemianskom Lieskovom ako Ján Čietek. Jeho najznámejším básnickým dielom je Básnik a žena. Pod akým menom publikoval? Peter? Jan Smrek. Áno, máte pravdu, je to Jan Smrek. A ešte raz táto téma. Hodnota otázky je 3000. Ako sa volal pôvodným menom spisovateľ Jege, autor prós Adam Šangala, Svetopluk, Cesta životom? Dušan? Nádašdi. Ladislav Nádaši Jege. Máme tu niečo z fyziky. Hodnota otázky je 2000. Čo je jednotkou sily podľa sústavy SI? Peter? Newton. Jednotkou sily podľa sústavy SI je 1 Newton, áno. A ešte raz táto téma. Otázka je za 1000. Aký náboj sa budí trením ebonitu? Peter? Záporný. Presne tak, záporný. Indiánski náčelníci. Ešte raz táto téma. Hodnota tejto otázky je 2000. Náčelníkom ktorého indiánskeho kmeňa bol Cheronimo, ktorý sa až po štvoročnom boji vzdal federálnym jednotkám? Vladimír? Apačov. Bol to apačský kmeň Chiracahua. Téma Egypt. A otázka je za 3000. Kto rozlúštil egyptské hieroglyfy? Stačí nám priezvisko. Vladimír? Champollion. Jean-François Champollion. Pomohla mu k tomu? Rosická doska. Áno, áno. Máme tu niečo z fyziky. Hodnota otázky je 3000. Akú jednotku označuje skratka veľké H a malé Z? Vladimír? Hertz. Hertz, a je to jednotka frekvencie. Slovenské príslovia o ženách.
Hodnota otázky je 3000 korún. Doplňte príslovie. Čert všetko vie, len o ženskej ocieľke. Doplňte. Čert všetko vie, len o ženskej ocieľke nie. Ešte raz téma slovenské príslovia o ženách. Hodnota otázky je 2000. Doplňte príslovie. Keď žena hvízda 7 kostolov sa... Vladimír? Ozýva. Možno sa ozýva, ale nie je to pravda. Dušan? Trasie. Áno, áno. Keď žena hvízda 7 kostolov sa trasie. Indiánski náčelníci. Otázka je za 1000. Ako sa volal zjednotiteľ a veliteľ indiánskeho vojska v bitke pri Little Big Horne? Vladimír? Sediaci bík. Sitting Bull, áno. Dušan Hanák. A otázka je za 2000. Hlavnú ženskú postavu vo filme Ružové sny stvárnila česká speváčka. Vladimír? Iva Bitová. Áno, áno, Iva Bitová. Ideme do Egypta. Aj táto otázka je za 1000. Ako sa volajú mŕtve telá ľudí alebo zvierat zakonzervované balzamovaním? Vladimír? Múmie. Sú to múmie. Téma Dušan Hanák. Otázka je za 1000 korún. Hlavnú hrdinku z filmu Tichá radosť postavu zdravotnej sestry Soni stvárnila? Vladimír? Magda Vašarieva. Bolo to s takým otáznikom na konci, ale máte pravdu. Rozhlas na Slovensku. Otázka je za 2000 korún. Rozhlas zohral významnú úlohu aj pri Slovenskom národnom povstaní. V ktorom roku sa ohlásil slobodný vysielač Banská Bystrica? Vladimír? 1944. Viete presný dátum? 29. augusta. Nie, bolo to o deň neskôr. 30. augusta. Téma Dušan Hanák. A táto otázka je za 3000. Manželkou režiséra je scénická výtvarnička Mona Hafsal. Z ktorej krajiny pochádza? Vladimír? Z Norska. Je Norkov, áno. Jingle nás upozornil, že máme ešte minútu na otázky prvého kola. Pozrime sa na ďalšiu. A tá je z témy Rozhlas na Slovensku. Jej hodnota je 1000 korún. Pre motoristov bola od roku 1962 na vlnách éteru stálicou relácia, ktorej názov vystihoval dopravnú značku. Jej názov je? Dušan? Zákruta. Doplňte to ešte. Ešte mi tam niečo chýba. Pre tou zákrutou. Predstavte si tú zvučku. Rozbíja sa sklo. Jedno slovíčko je tam. Pozor, zákruta. Áno. Slovenské príslovia o ženách. Otázka má hodnotu 1000 korún. Doplňte príslovie. Z jalovice bude krava a zo ženy stará... Z jalovice bude krava a zo ženy stará baba. Hudobná anketa Slávik 2003. Otázka je za 2000. Vo finále programu spievalo 8 slovenských spevákov pesničku Vráť trochu lásky medzi nás. Ako sa toto združenie spevákov nazýva? Peter? G8. Je to G8, áno. Prvé kolo je za nami, poďme rekapitulovať. Vladimír má na svojom konte 19 000, Peter 11 000 a Dušan nahral v prvom kole 8 000. Po prvom kole na vás čakajú 3 prémiové otázky, každá je za 1000. Pozrieme sa na prvú. Ktorý známy americký filmový režisér prebral z rúk francúzskeho prezidenta Jacquesa Chiraca významné štátne vyznamenanie Rytierský rád čestnej légie? Vladimír? Steven Spielberg. Áno, bol to Steven Spielberg. Druhá prémia.
ktorom slovenskom meste sa nachádza Gemersko-Malhonské múzeum? Vladimír? V Rožňave. Nie v Rožňave, ale v Rimavskej Sobote. Ideme na poslednú tretiu prémiu. Poznáte slovo rizňa? Čo označuje toto slovo? Slovo rizňa označuje žľab na spúšťanie dreva. Sme v polovici súťaže, na to je ten správny čas, aby ste sa konečne dozvedeli, o čo v dnešnom pokušení hráme. Vecné ceny, spotrebnú elektroniku, svetových značiek máme rozdelenú do 8 cenových úrovní, od 12 do 180 tisíc. No a tou hlavnou cenou to aj naďalej zostáva osobný automobil Škoda Fabia. Ešte predtým, ako sa pozrieme na témy tohto druhého kola, dáme slovo našim súťažiacim. Vladimír, v predchádzajúcej hre ste spomínali, že sa venujete rockovej hudbe. Máte nejaké svoje také obľúbené skupiny? Tak v podstate počúvam skoro všetko, od Beatles až po Pink Floyd, takže tak to toľko. Čo príde? Čo príde, tak. Ďakujem. Peter? Mám 23 rokov, som slobodný, som z Bratislavy. Medzi moje záľuby patrí šport a počítačová grafika. Čo to znamená tá počítačová grafika? Skúste to tak konkrétnejšie. Venujem sa aj v počítačovej grafike ako zamestnanie to moje. Áno. Je to väčšinou práca s počítačmi. Takže vytvárate nejaké stránky? Väčšinou tá 2D grafika, áno. Ďakujem. Dušan? Tiež pochádzam z Bratislavy, ako moji superi. Mám 59 rokov, som ženatý, 2 deti, 5 vnúčatiek. Doma mi držia palce a rodičia, ktorí včera oslavili diamantovú svadbu, tak ich pozdravujem. To je krásne. Odtiaľ to im aj my gratulujeme, lebo to je naozaj krásne jubileum. Ďakujem. Nech sa z mojich záľub spomeniem hlavne šport, teda futbal, plávanie, tenis, hudbu a hry. Aj takéhoto vedomostného druhu. Tak to bola krátka vizitka našich súťažiacich. Pozrieme sa na témy. Máme tu dvojice komikov. Pokračujeme zvieratami antickej mytológie. Budeme doplňať text pesničiek. Stalo sa v 16. storočí. Muzikál. Pôjdeme sa pozrieť do Karibiku. Máme tu tému kozmonautika. A posledná 8. téma atletické hviezdy olympijských hier 2004 v Aténach. Vladimír, vyberáte si otázku ako prvý. Zvieratá antickej mytológie za 2. Pozrieme sa na otázku. Podobu ktorého zvieraťa mal úkryt, ktorý na radu Odysea zostrojili Gréci pri obliehaní Tróje? Koňa. Bol to trojský kôň, áno. Peter? Atletické hviezdy za 2000. Ideme si zašportovať. Ako sa umiestnil český oštepár Jan Železný pri svojej snahe získať v Aténach 4. olympijské zlato? Nepostúpil do finále. Nedostal sa do užšieho finále a skončil 9. Dušan je na rade? Prosím, tiež atletické hviezdy v Atenách za 4000. Zostaneme teda ešte pri športe. Šokom skončilo aténske finále ženskej stovky, ktorá Európanka ukončila 20-ročné kráľovanie amerických šprinterok v tejto disciplíne. Posúvam. V poslednej chvíli, Dušan, Vladimír, viete? Posúvam. Dušan, máte to naspäť. Ruska bola, nebola? Nie, bola to bieloruská Juliana Nesterenková. Na rade je Vladimír. Zvieratá antickej mytológie za 4. Pozrieme sa na otázku a tá je s tajomstvom. Nie. Neberiete ho. Nie. Tu je otázka. Komu patrila posvetná laň so zlatými parohami? Bohyňa Artemis. Bohyňa Artemis a bola to Kerinejská laň. Na rade je Peter. Doplňte text pesničky za 2000. Ideme doplňať text pesničky. Prvá láska z filmu Fontána pre Zuzanu. Prvá láska skončí a v nás ďalej trvá, lebo žiadna iná Nebude už prvá. nebude už prvá, áno. Dušan? Dvojice komikov za 2000, prosím. Otvoríme túto tému. Dvojica spolu účinkovala od roku 1959. Skrátka L plus S z ľudovela. Jeden bol typ glosujúceho intelektuála, druhý predstavoval zemitého, jednoduchého občana. O kom hovoríme? O Lasicovi a Satinskom. Milan Lasica a Julius Satinský, ktorý minulý rok zomrel. Zomrel, áno. Na rade je Vladimír.
Je zvieratá antickej filozofie 6. Zvieratá v antickej mytológii. Ako sa volal obrovský pes, ktorý strážil vchod do podsvetia? Cerberos. Áno, máte pravdu. Na rade je Peter. Dvojice komikov za 4000. Pozrieme sa na otázku. Moderní klauni, predstavitelia českej medzivojnovej avantgardy a oslobozeného divadla vystupovali ako V plus dvojité V. O kom hovoríme? Voskovec a Verich. Jiří Voskovec a Ján Verich. Dušan? Prosím komikov za 6000. Dokončíme túto tému. Miroslav a Jiří, legendárna dvojica z pražského divadla Semafor, skončila v roku 1971 náhlou smrťou Jiřího. Ako sa volali? Jiří Grossman. A ten druhý? Šimek. Jiří Grossman a Miroslav Šimek, áno. Vladimír? Stalo sa v 16. storočí za 2. Ideme trochu do histórie. Máte šťastie, Vladimír, aj táto otázka je s tajomstvom. Neberiete ho? Nie. Dobre. V auguste v roku 1516 uzavrelo Rusko zmluvu o priateľstve a spojenectve. S ktorou krajinou? So Švédskom. Nie, s Dánskom. Peter? Doplňte text pesničky za 4000. Pozrieme sa na otázku. Líška od Jany Kiršner. Prosím ťa, skroť si ma a pôjdem sama na tvoju planétu. 212. Na tvoju planétu. B612. Dušan? Poprosím muzikál za 4000. Muzikál za 4000. Uvedte meno aspoň jedného z dvoch autorov libreta muzikálu Dracula. Posúvam. Vladimír? Peter? Posúvam. Dušan, je to na vás. Autormi tohto libreta boli Zdeněk Borovec a Robert Hess. Vladimír, nech sa páči. 16. storočie za 4. Ideme opäť do histórie. Ktorý španielský dobyvateľ sa v roku 1519 vylodil v Mexiku a podmanil si ríšu Aztékov? Cortés. Tým dobyvateľom bol skutočne Hernando Cortés. Na rade je Peter. Muzikál za 2000. Muzikál za 2000. Z ktorého muzikálu sú hráčky na saxofón a basu Daphne a Chloe? Posúvam. Už nemôžete, Peter, dvakrát ste posúvali. Určite ste už videli film Niekto to rád horúce s Jackom Lemmonom a s Tony Curtisom. A tú zvodnú dámu tam hrala Marilyn Monroe. Na rade je Dušan. Poprosím ťa hviezdy za 6000. Atletické hviezdy. Ideme do športu po tretíkrát. Ako sa volá marocký bežec, ktorý získal v Atenách 2 zlaté medaily v behu na 1500 a 5000 metrov? El Geruš. Hišam El Geruš, áno. Vladimír? Karibik za 2. Ideme do Karibiku. Vladimír do tretice. Nie, Neberiete tajomstvo. Tu je otázka. Ako sa volá najväčší ostrov Veľkých Antil? Leží na ňom rovnomenný štát. Kuba. Presne tak, je to Kuba. Peter? Kozmonautika za 2000. Kozmonautika za 2000. Salajku vypustili Sovieti na obežnú dráhu v novembri v roku 1957. Ako sa volala príslušná družica? Sputnik. Ktorý? Sputnik druhý. Áno, Sputnik 2. Dušan? Muzikál za 6000. Tu je otázka. Ktoré dielo francúzskeho filozofa Voltaira inšpirovalo Leonarda Bernsteina k napísaniu rovnomenného muzikálu? Bol to Candide. Vladimír? Karibik za 4. Karibik za 4000. Ktorý ostrov s hlavným mestom San Juan je voľne pridružený k Spojeným štátom americkým? Puerto Rico. Máte pravdu. Peter? Doplňte text pesničky za 6000.
Malá nočná búrka od skupiny Tým. Malá nočná búrka prehmela nás. Z farebnej tmy na mňa žmurká. Aby som si to zanútil, ale mne to veľmi nejde. 100 neónových rias. Dušan? Stalo sa v 16. storočí za 6 000. Ktorý anglický panovník sa podľa zákona o supremácii stal v novembri v roku 1534 hlavou anglikánskej cirkvi? Nespomínam si. Tým anglickým panovníkom bol Henrich VIII. Na druhé kolo máme ešte minútu. Na rade je Vladimír. Ten Karibik za 6. Dokončíme tému Karibik. Ostrov v holandských Antilách medzi ostrovmi Aruba a Bonaire má rovnaký názov ako populárny pomarančový likér. Aký? Curaçao. Curaçao, ktorý poznáme aj ako Curacao. Peter? Kozmonautika za 4000. Kozmonautika za 4000. Povedzte meno i priezvisko prvého a doteraz jediného slovenského kozmonauta. Ivan Bela. Presne tak. Stihneme ešte Dušana. Čo nám tam zostalo? Tá kozmonautika za 6000. Ako prvá z radolodí Apollo priletela k mesiacu v roku 1968 loď Apollo 8 a 10-krát ho obletela. Kto nebol v jej posádke? Anders, Borman, White či Lovell? Typujem Lovell. Váš typ nebol správny. Bol to White, ktorý zahynul pri požiari lode Apollo 1 v roku 1967. Druhé kolo je za nami, pred nami je však druhá rekapitulácia. Vladimír, ten má na svojom konte 45 000, Peter 13 000 a Dušan minus 4 000. Dušan, keďže ste v mínuse, vo finále by ste nemali čo staviť, je mi to ľúto, musíme sa rozlúčiť, ja vám ďakujem za účasť, majte sa pekne, dovidenia. Ja ďakujem. A Vladimír s Petrom, my ideme do finále. Pred vami sú v tejto chvíli 3 finálové otázky. Najskôr vaše finálové stávky. Ideme na prvú. Tento dirigent a hudobný skladateľ žijúci v Kanade bol na olympijských hrách v Aténach prítomný prostredníctvom hymien 204 štátov, ktoré nahral so symfonickým orchestrom Slovenského rozhlasu. Poznáte jeho meno? Kto je to? Ideme na druhú. Zábery z družice zaznamenali takýto tropický cyklón, ktorý sa niekoľkokrát v tomto roku prehnal pobrežím Spojených štátov, ostrovmi Jamajka a Kuba. Ako sa tento prírodný úkaz v oblasti Karibského mora volá? Čo je to? A ideme na poslednú, tretiu finálovú otázku. V ktorom meste Južnej Ameriky sa nachádza tento pamätník Salvatora Allendeho? Kde je to? Pozrieme sa, ako ste odpovedali. Vladimír, na prvú otázku ste stavili 3000. Vaša odpoveď je Breyer. Skúste sa opraviť, myslím, že ste tam spravili taký drobný preklad. Breyer, to je... Nedali ste tam na... Takže táto odpoveď je správna. Na druhú otázku ste stavili 2000, odpovedali ste tornádo, to nie je správna odpoveď. Správna odpoveď je hurikán. Na tretiu otázku ste odpovedali Santiago de Chile. Táto odpoveď je správna, aj keď ste tam nič nestavili. Na vašom konte je 46 000. Peter, na prvú otázku, tam ste zariskovali, stavili ste 12 000. Správna odpoveď je Peter Breiner. Na druhú otázku ste odpovedali hurikán, to je správna odpoveď. A na tretiu finálovú otázku ste odpovedali Rio de Janeiro, to nie je správna odpoveď. Správna odpoveď je Santiago de Chile. Na vašom konte je 1000, Peter. Takže víťazom dnešnej hry sa stal Vladimír, ktorý nahral 46 000. Aj v finále je už za nami. Páni, ja vás poprosím, prejdite sem ku mne. Peter, ďakujem vám za účasť, majte sa pekne. Dovidenia. Dovidenia. Sa páči. Vladimír,
Vám aj do dnešnej hre musím pogratulovať k víťazstvu. Ďakujem pekne. Vy však viete, že pre vás sa hra, tak ako v predchádzajúcej hre, opakujem to, ešte neskončila. Dnes mám pre vás pripravené 3 pokušenia. Tým prvým pokušením sú vecné ceny. Je to všetko elektronika svetových značiek. Dnes ste nahrali 46 000, v